Dobrý deň, sledujete televíziu Lux a reláciu 1 na 1 dnes s Martinom Kramarom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Biskupi rozhodli o tom, že bohoslúžby sa nebudú sláviť do 31. marca. Čo to znamená? Nesmú byť omše, iné pobožnosti, kostoly majú byť zatvorené pre veriacich, ale aj pre verejnosť? Kostoly nie sú úplne zatvorené pre verejnosť. Sväté omše, verejné bohoslúžby sa nemôžu sláviť. Na teraz je to do konca marca, do toho 31. Bude sa musieť zvažovať pravdepodobne, že čo ešte ďalej, čo potom. Chrámy, pokiaľ je to možné, ostávajú otvorené, aspoň farské kostoly, tam, kde je to ako tak bezpečné. Samozrejme s tým, že nie je dobre pozývať ľudí, aby prichádzali na nejaké spoločné slávenia, pobožnosti a tak ďalej, pretože ak by sa zhromažďovali v tom kostole, tak by to bolo vlastne kontraproduktívne, aby sa zvyšovalo to riziko šírenia epidémie. Takže ak aj kostol je otvorený, my veľmi pekne prosíme ľudí, keď prídu na súkromnú modlitbu, pokloniť sa Najsvätejšej Sviatosti, pomodliť sa na chvíľočku, aby sa tam nerozprávali medzi sebou pred kostolom, nezhromažďovali sa, ale teda nájdem si niekde to svoje miesto. Teraz už je nakoniec vyhlásené dokonca, že každý, kto ide von zo svojho domu, musí mať aj to rúško. A s tým rúškom teda, keď prichádzam, niekde v tom kostolíku si nájdem svoje miesto, tam sa pomodlím, ale snažím sa neprichádzať zbytočne do kontaktu s ďalšími ľuďmi. Nie sú zakázané napríklad sobáše, krsty, ani tie ďalšie pobožnosti. Vyslovene to hlavný hygienik nezakázal, ale keď aj povedzme sa sobáši v tom chráme, hoci teraz v pôste je to čosi výnimočné, našťastie poviem tak, pretože tých sobášov teda je minimum, odporúčame, aby prišla naozaj iba najúžšia rodina. To isté platí o krste. Robí sa skrátená forma, je to bez slávenia svätej omše, aby to teda netrvalo dlho, aby sa čím menej ľudí v tom kostolíku zhromaždilo. No a keby aj bola nejaká iná pobožnosť, slávnosť, v tejto chvíli naozaj nie je dobré, aby tí ľudia z farnosti mnohí prichádzali. Lepšie, keď pán farár je šikovný, napríklad, ako to vidíme u mnohých kňazov, ja sám s obdivom to sledujem, dokáže to streamovať, napríklad cez internet, Facebook, sú mnohé tie aplikácie, ktoré medzi ľuďmi sú rozšírené a keď pán farár dá vedieť v tú hodinu, sledujte ma, spojte sa so mnou duchovne, pomodlíme sa spoločne, oni aj vidia ten svoj chrám, aj majú duchovné spojenie so svojím kňazom, v jednom okamihu sa všetci spoločne modlia. Ja viem, že je to ťažké, že mnohí ľudia sa na to tešia každodenne, že ja keď pôjdem do večer do kostolíka a stretnem sa aj s tými, ktorí tam spolu so mnou chodia, mne to strašne chýba. Samozrejme, je to obeta, je to bolesť, chýba nám to, ale berme to trošku aj v duchu toho pôstneho obdobia, ktoré teraz prežívame, že je lepšie zostať doma, duchovne sa spojiť, než šíriť to riziko epidémie. Uh-huh. Ide v podstate o dišpenc, čo sa týka tých nedeľných omší na toto obdobie, ako som povedala, do 31. marca. Túto reláciu nahrávame ešte pred uplynutím tejto lehoty. Je teda možné, že sa to bude toto obdobie predĺžovať? Lebo vieme, že aj Vatikán už dal informáciu o slávení veľkonočných sviatkov. Áno, dokonca dnes prišla ešte aktualizácia. Pred niekoľkými dňami sme dostali z Vatikánu nejaké všeobecné inštrukcie o tom, ako v prípade toho, že to nebude možné sláviť s veriacimi, ako postupovať, čo robiť. Teraz pred niekoľkými okamihmi, skôr než som sem išiel na toto miesto natáčať spolu s vami, tak som čítal ešte narýchlo nejakú aktualizáciu, ktorá sa týka celého toho svätého týždňa. To znamená od kvetnej nedele vlastne až po tie veľkonočné sviatky, po veľkonočné trojdnie. Je zrejmé, že bude sa musieť uvažovať ako ďalej. V tejto chvíli ešte nie je definitívne rozhodnutie, keď natáčame, ale Vatikán už teda dopredu informuje, ten už aj rozhodol, aj v Taliansku samozrejme teda je povedané, že nebude sa sláviť verejným spôsobom za účasti veriacich. U nás tým musíme počítať, tak by som to asi zjednodušene vyjadril. Budeme vidieť aj po porade teda s kompetentnými aj občianskými autoritami, čo bude nasledovať, ako to pôjde ďalej. Keby som sa mal dotknúť tých inštrukcií, ktoré v tejto chvíli teda sú záväzné pre Taliansko a sú dané k dispozície pre ostatné biskupské konferencie, ktorých sa týka toto ohrozenie koronavírusom, dá sa povedať, že nie je možné preložiť dátum Veľkej noci. To je stanovená, tá teda, keďže predchádza pôstne obdobie a po ňom nasleduje veľkonočné, nemôže zmeniť dátum.
čo sa dá odložiť, už napísali napríklad omša svetenia olejov, to, čo býva na Zelený štvrtok v katedrále, kde sa zhromažďujú všetci kňazi so svojím diecéznym biskupom a svetia sa tam oleje na používanie, teda pri sviatostiach na celý nasledujúci rok, tam sa to dá presunúť. Rovnako sa dajú presunúť, povedzme, niektoré procesie, pobožnosti, iný dátum, 14. 15. september, tam navrhujú na tie verejné pobožnosti, na tie verejné procesie. Keď by malo byť tak, že sa nebude dať sláviť s veriacimi, tak táto inštrukcia hovorí, že len v katedrálnych a farských chrámoch má prebehnúť liturgia, a teda biskup alebo farár slávi sám s tým, že majú dať vedieť a prostredníctvom či už rozhlasu alebo televízie, aby sa s nimi v istú hodinu mohli tí veriaci spojiť, aby mohli aspoň počúvať a takýmto spôsobom sláviť. Mnohé obrady, ktoré nie sú úplne povinné, čo aj ako je umývanie nôh, alebo ako je obrad svetla, to zapaľovanie vonku paškála, alebo také obrady, ktoré predpokladajú, že tam bude v kostole zhromaždené množstvo ľudí, to sa môže vypustiť. Čiže sú nejaké inštrukcie, ešte to nie je úplne kompletné, nie je úplne jasné, že ako sa to vyvinie, ale musíme s tým počítať. Ak sa teda vrátime späť do tejto súčasnosti, aká je teda platná náhrada za nedeľnú svätú omšu, ktorá teda nie je možná v súčasnej dobe? Vieme, že sú prenosy televízie, rozhlasu, internet. Takže toto je platná náhrada? Každý katolík je rozhodnutím biskupov dispenzovaný od fyzickej účasti na bohoslúžbe v nedeľu. Veľmi sa ale odporúča, ak je to možné, aby sledoval nejaký rozhlasový alebo televízny prenos. Teraz sme počuli, že dokonca sa odporúča, že aj myslím, dvojka alebo trojka Slovenská televízia RTVS bude vysielať prenosy. Veľmi mám radosť z toho, že máme katolické médiá. Myslím, že ľudia aj teraz si akoby viacej môžu uvedomiť, aká je ich dôležitosť v takomto čase. Na Luxe bývajú svätá omša, na Lumene, dokonca Rádio Mária, mnohí ďalší prenášajú. Toto je platný teraz spôsob. Ak by to niekto z nejakého dôvodu nebol schopný, dá sa čítať sväté písmo, pozrieť si tú liturgiu, ktorá je na daný deň, alebo teda venovať sa modlitbe, ten čas, ktorý by som strávil v kostole, tak strávim ho v modlitbe. Čiže nevynechať to, nepovedať si, že ja tak však som dispenzovaný, je mi to jedno. Nedeľa je deň Pána, kresťan katolík, aj keď nemá tú možnosť ísť do kostola, mal by Bohu venovať viacej času, intenzívnejšie sa modliť. Ako je to s príjmaním? Je dnes vôbec možné? Ak áno, v akých prípadoch? Je možné prijať sviatosť oltárnu, individuálne o ňu požiadať, ale znovu, veľmi sa prihováram a prosím aj ľudí, aby v tomto boli obozretní, prezieraví. Nemôžeme si vo výnimočnej situácii všetci nárokovať všetko, na čo sme zvyknutí. Takto zjednodušene to poviem. Lebo ak by teraz celá farnosť chcela chodiť, že pán farár, dnes chcem sväté príjmanie a takto sa bude každých 5 minút zhromažďovať neviem koľko ľudí pri kostolíku, tak znova to bude kontraproduktívne. Ja viem, že je to bolestné byť bez fyzického svätého príjmania, ale znovu, ako som spomenul, boli obdobia, kedy tak laici alebo dokonca aj kňazi nemohli pre nejakú príčinu vážnu, ktorá im bránila, fyzicky prijímať. Čiže ak je veľmi oprávnený dôvod, dá sa požiadať kňaza o to, aby dal sväté príjmanie, napríklad, aby aj vyslúžil sviatosť zmierenia. Ale buďme veľmi trpezliví, najmä v tomto začiatočnom období, v tých prvých týždňoch, keď sa ešte ukazujú, ako sa vyvinie tá krivka, lebo všimnite si, že tá nákaza v Španielsku už aj nielen v Taliansku, to chytilo priam exponenciálny rast. A keby niečo takéto malo nastať tu u nás na Slovensku, bola by to katastrofa. Čiže chvíľu počkať. Tých pár týždňov je to nepríjemné, ale vydržme. Potom sa to nejako utrasie, ukáže sa, budú sa hľadať spôsoby, pretože áno, ja viem, ľudia povedia, však do obchodu sa môže ísť, alebo aj k lekárovi ide, tak sa tam nejak teraz dalo, že 2 metre jeden od druhého. Však keby sa toto dalo zachovať, povedzme aj pri tom rozdávaní svätého príjmania, len ja si to veľmi sa obávam, že kňaz to nebude schopný zachovať. Teraz, keď sa tam zhromaždí veľa ľudí, bude si to od neho pýtať. On nebude mať možno nejakého pomocníka, ktorý bude ďalším vysvetľovať, že nechoďte jeden k druhému, lebo sa zvyšuje to riziko. Môže sa stať, že niekto zavolá políciu, ako sa to už aj stalo. A potom nahlási toho kňaza a kňaz bude čeliť sankciám. Čiže kým sa toto dorieši, majme veľmi prosím trpezlivosť. Je lepšie, keď chvíľočku vydržíme,
a potom sa uvidí, ako bude možné pokračovať. Čo spovede sú vôbec možné, ak áno, za každým, za akých podmienok? A tu sa chcem veľmi konkrétne spýtať, hovorí sa o dokonalej ľútosti. Skúsme možno o nej trošku viac ľuďom povedať. Áno, spovede, podobne ako sväté príjmanie, sú možné. Na individuálnej báze nemôžeme teraz organizovať spoločnú svetú spoveď, ani takú klasickú prvopiatkovú, keby som to tak povedal. Hovorí sa, že aspoň raz do roka sa máme vyspovedať, to je cirkevné prikázanie, a v čase veľkonočnom sviatosť oltárnu prijať. Ale ten veľkonočný čas je po Veľkej noci ešte mnoho týždňov, čiže už aj keby sme to takto chceli vnímať, tak bude tam ten čas. Nemusíme to teraz za každú cenu stihnúť do tej Veľkej noci, keď samozrejme to odporúčame, ak je to možné, aj kňazi sa snažia, hľadajú spôsoby, ako pred tými sviatkami ľudí duchovne pripraviť. A teda individuálne môže kto si prísť na tú svetú spoveď. Len znova, ak by sa tam zhromaždilo veľa ľudí, vznikne nám problém. A teraz, my sme napríklad na začiatku mali také odporúčanie, že tak, ako sú kňazi zvyknutí, spovedníci spovedať, dajte si tam ten igelit, ako je mriežka, aby sa neprenášala tá nákaza. No ale medzičasom už aj nás upozornili, odborníci hovoria, viete, ale ten uzatvorený priestor nie je vhodný tej spovednice, pretože práve tam, kde to nie je vetrané, ostane tam ten vírus, a keď aj povedzme, že by sa kňaz uchránil, že má naozaj nejakú tú igelitovú zábranu, cez ktorú počúva toho penitenta, tak zase riskuje ten ďalší, čo tam vôjde do tej spovednice potom, ktorý mohol byť chorý. Čiže aj toto nie je celkom správny spôsob, už zistujeme, ešte sa hľadá, že dajme tomu vonku, na otvorenej, v otvorenom priestore, ale aj tam odborníci naliehajú na to, že keď to nie je nevyhnutné, nežiadajme si teraz všetci, na čo sme zvyknutí. Nemôžeme všetko mať, na čo sme zvyknutí, lebo pozrite aj z toho pohľadu, že kňaz môže ochorieť. Ďalšia vec, teda prvá základná, môžeme to rozniesť v rámci obce, môže to dostať niekto ďalší, môžeme ale nakaziť aj toho kňaza. V Taliansku sme už počuli, že zomrelo v tejto chvíli 60 kňazov. Týka sa to takisto aj duchovných, nie je možné predpokladať, že nikto neochorie a nezomrie u nás na Slovensku. Hovorím to možno aj z toho pohľadu, že keď ten kňaz potom už nebude môcť byť k dispozícii, alebo keď sa len preukáže napríklad, že s ktorými sa stretol, tak sú chorí a on bude musieť byť v karanténe a potom bude kto si zomierať, nebude môcť ísť zaopatrovať. Čiže veľký ohľad na to, že je to veľká vec, je to vzácne, že chcem ísť na svätú spoveď, chcem ísť na sväté príjmanie, ale kto si druhý to môže potrebovať súrnejšie a viac ako ja sám. Berme ohľad. Aj nad týmto rozmýšľajme, aj toto berme do úvahy. Bude sa teda vidieť, aké všelijaké príklady sa aj teraz ukážu. A to som mal aj na mysli, keď som písal bratom kňazom taký text, aby sme nerobili hrdinov, že teda my sa vzoprieme nariadeniu, lebo ešte možno príde ten čas, keď to hrdinstvo sa bude musieť prejaviť, alebo malo by sa prejaviť, keď budeme môcť, pardon, ukázať, že ako nám na veriacich záleží, ako sa dokážeme pre nich aj obetovať. A toto všetko teda rozprávam preto, aby sme si uvedomili, že ešte nie sme v tom najťažšom a môžeme byť. Nech nás Pán Boh ochráni, aby to neprišlo, ale ak to príde, potom bude potrebné, aby kňazi mohli byť k dispozícii. No a z hľadiska tej dokonalej ľútosti, ktorú ste spomenuli, áno, hovorí o tom aj katechizmus, dá sa to pekne prečítať. Každý, kto z lásky k Bohu oľutuje všetky svoje hriechy, aj ťažké sú mu odpustené, keď sú oľutované tzv. Dokonalou ľútosťou, teda nie zo strachu, že Pane Bože, ty ma potrestáš, no tak je mi ľúto, čo som spravil, ale ja ťa, Pane, ľúbim s celým svojim srdcom a preto ma veľmi mrzí a trápi, že som sa dopustil nejakého hriechu, z nejakých hriechov Pánových predložím, úprimne ich oľutujem, tak ako som schopný ich oľutovať, možno tými slovami, ktoré prednášam v spovedelnici, teraz ich poviem Bohu. A urobím si predsavzatie, že keď to bude možné, potom pôjdem na svätú spoveď. V tej chvíli sú mi odpustené hriechy. Samozrejme, potom, ak sa situácia zmení, zlepší, pôjdem na tú svätú spoveď a vyznám sa. Toto treba teraz využiť. To je veľká vec. A aj tu sa ukazuje naša viera, ktorá je nielen samozrejme o tých viditeľných znakoch, ktoré sú nám vzácne. Každá sviatosť je viditeľný znak neviditeľnej Božej milosti, ustanovený Kristom. Ale my veríme, že tá neviditeľná Božia milosť pôsobí, aj keď nám ten viditeľný znak dočasne nie je k dispozícii. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bol Martin Kramara.